Dámy a páni, milí hostia, prajem vám príjemný podvečer a zároveň vás vítam na 3. ročníku príjemného slávnostného večera pri príležitosti Svetového dňa predčasne narodených detí. Tento deň sa na celom svete oslavuje 17. novembra, to je deň, na ktorý pripadá, ale tu na Slovensku ho oslavujeme o pár dní skôr, čo je celkom aj symbolické, pretože je to venované deťom, ktoré nepočkali do svojho termínu a na ten svet sa vypýtali trošku skôr. Inak asi všetci, čo sme tu, vieme, že tie deti sa naozaj nerodia iba 4-kilové, 3-kilové rúžovúčke, novorodeniatka, ale žiaľ, niektoré prídu na svet skôr a s tým je spojené samozrejme po tomto obdobie mnohých starostí, strastí, obáv, ale potom prídu aj tie radosti, len to trošku trvá. No a práve preto sa tu stretávame, aby sme si porozprávali a podelili sa o svoje skúsenosti a potom aj ocenili tých, ktorí si to zaslúžia, ale všetko po poriadku. Teraz dovolte, aby som poďakovala tým, pod záštitou ktorých sa koná dnešný večer. A to je prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska a taktiež poslankyňa Európskeho parlamentu Jana Žitňanská. Dobrý večer. Naše veľké ďakujem patrí aj tým, vďaka ktorým sa môžeme stretnúť a pomohli nám všetko zabezpečiť. A to je generálny partner a sponzor spoločnosť ABVI. Ďakujeme. Partnermi podujatia je Magistrát hlavného mesta Bratislava a Národná rada Slovenskej republiky. Taktiež ďakujeme. A naše poďakovanie samozrejme patrí aj sponzorom, a to Nestlé, Kiesi, Dartin a spoločnosť Avent. Taktiež potlesk. Dovolte, aby som ešte zvlášť privítala aj významné osobnosti, ktoré si našli čas a prišli medzi nás, a to už raz spomenutá pani Jana Žitňanská, poslankyňa Európskeho parlamentu. Ešte raz dobrý večer. Ďalšia dáma, doktorka Katarína Sedláková, riaditeľka Svetovej zdravotníckej organizácie na Slovensku. Dobrý večer aj vám. A vítam zvlášť aj profesora doktora Miroslava Borovského, hlavného odborníka Ministerstva zdravotníctva pre gynekológiu a pôrodníctvo. Dobrý večer aj vám. Pozerám sa, kde máme pána doktora. Tak ale všetci ho poznáme, takže ho stretneme potom. Tak a v tejto chvíli dovolte, aby sme si pozvali prvého hostia, ktorý nám aj niečo povie. Je to docentka doktorka Darina Chovancová, prednostka novorodeneckej kliniky Mikuláša Rusnáka Univerzitnej nemocnice Bratislava. Nech sa páči. Dobrý večer. Veľmi sa teším, že ste prijali naše pozvanie, aby ste spolu s nami oslávili tento sviatok, ktorý už po pár rokov oslavujeme spolu teda s ostatnými takýmito pracoviskami v Európe. Myslím, že deti, ktoré prišli predčasne na svet, si zaslúžia za to aj spolu so svojimi rodičmi, ako bojujú za svoj život, aby sme im vzdali hold a aby sme aj trošku verejnosť
oboznámili s problematikou predčasných pôrodov, s problematikou starostlivosti o tieto bábätká a aby sme aj v rámci osvety nejako pomohli budúcim mamičkám, ktoré môžu byť vystavené pre tento veľmi závažný problém. A ako som už dneska aj povedala na tlačovej konferencii, myslím si, že problém, ktorý prináša predčasný pôrod, znamená výzvu pre pôrodníkov, pre nás, odborníkov starostlivosti o novorodencov, ale aj pre pediatrov, pretože mnohí naši pacienti odchádzajú do domácej starostlivosti, potrebujú ešte ďalších špecialistov a celý tím, ktorý pracuje na tomto multidisciplinárne, sa snaží o to, aby sme rodičom odovzdali zdravé deti, ktoré im budú prinášať radosť a navyše aj pre spoločnosť budú veľkým prínosom, pretože v tých deťoch je budúcnosť nášho národa. Takže teším sa, že ste tu. Prajem vám príjemný večer a dúfam, že sa stanete aj naďalej priaznivcami nás, ktorí bojujeme za predčasne narodené deti na Slovensku. Ďakujem. Ďakujeme, pani docentka. A teraz dovolte, aby som k sebe pozvala mladého muža, ktorý taktiež sa narodil ako predčasne narodený. Bolo to pred 20 rokmi, narodil sa už v 27. týždni. V podstate skoro predstavte si, že to bolo v tých rokoch, keď boli úplne iné možnosti. A pozrite sa, aký zázrak sa podaril lekárom a aj rodičom, ktorí ho vypiplali. Dnes je to mladý muž, ktorý sa venuje muzikológii a svoju pesničkou chce poďakovať v mene všetkých predčasne narodených detí a ich rodičov, ako aj ostatnej rodine, lekárom a celému zdravotníckému personálu za to, ako sa starajú a pomáhajú rodičom, ktorí sa dostanú do tejto situácie. Privítajte Petra Dobšinského. Dobrý večer. Ja by som sa chcel poďakovať hlavne nedonoseneckému oddeleniu, lebo vďaka ním tu práve teraz môžem pred vami stať a že som tu živý a zdravý. V neposlednom rade sa chcem poďakovať svojej úžasnej rodine, ktorá sa o mňa starala, prijala ma tak, jak som sa narodil a tiež iba kvôli ním tu stojím a kvôli svojej milujúcej mame. A vlastne túto skladbu chcem venovať všetkým rodinám, ktorým sa narodili predčasné deti, aby proste videli, že nie je to žiadna tragédia a môžu skôr dopadnúť a dosiahnuť úžasné veci. Tak dúfam, že sa vám bude táto skladba páčiť. Je to jazzový štandard s názvom Blue Bossa.
Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, to bol Peter Dobšinský, krásne vypiplaný predčasne narodený chlapček. A už si z neho taký veľký chlap. Dámy a páni, teraz je pred nami ďalšia milá povinnosť a to je pokrstenie knihy. Určite viete, že tá téma bude venovaná predčasne narodeným deťom. Konkrétne je venovaná Eme. Ahoj, Ema. Ahoj. A napísala ju jej mamina Daniela Sameková, takže presne vie, o čom to všetko je. Túto knižku vydala v spolupráci s občianskym združením Malíček, ktoré organizuje aj dnešný slávnostný večer. Vydali to vlastným nákladom, takže nepoužili žiadneho vydavateľa a celý zisk, celú tržbu z tejto knihy venujú novorodeneckému oddeleniu svätého Cyrila a Metoda v Bratislave, menovite jednotke vysokošpecializovanej starostlivosti o novorodencov a oddeleniu rizikových novorodencov. Tú knižku si môžete po skončení oficiálnej časti programu kúpiť a pomôžete práve týmto spomínaným oddeleniam. A teraz by som už pozvala maminu Danielu Samekovú, samozrejme aj malú Emu, pretože jej je tá knižka venovaná, aj pán manžel a otec Michal Samek. No a potrebujeme krstnú mamu. A si myslím, že lepšie si vybrať ani nemohli. Doktorka Soňa Molnárova, pekný večer aj vám. A v mene všetkých rodičov ďakujeme za všetko, čo ste urobili pre naše deti. Pekný večer prajem. Stretli sme sa tu dnes, lebo nás všetkých spája téma predčasníctva. Kniha, ktorú dnes uvádzame, je vlastne o našom stretnutí s predčasným narodením a o tom, ako sme to znášali. Emka, keď prišla na svet, zaradila sa svojimi mierami k extrémne nezrelým novorodencom a k veľmi rizikovým novorodencom s nejakou neistou budúcnosťou a podobne ako všetci rodičia, ktorým sa to niekedy stalo. Aj my sme boli zmetení, mali sme v tom chaos, mňa mátali otázky, na ktoré sa nedá odpovedať. Tak som začala písať, začala som si to všetko dávať na papier a myslela som si, že keď si to prečítam, tak sa mi nejaké odpovede vyjavia. Dnes je jasné, že sa nevyjavia, ale už som ich prestala hľadať aspoň. Takže bola to taká moja psychoterapia. Preto som začala písať a potom pokračovala som až do chvíle, kedy sme si Emku zobrali domov z nemocnice. No a chcela som vlastne tou knihou povedať, že nie všetky zlé začiatky musia mať aj zlý koniec, ale môžu sa skončiť dobre a môžu sa skončiť krásnym, zdravým bábätkom. No a preto sme sa rozhodli aj vydať túto knižku a venovať peniaze nemocnici, lebo chceli by sme tým zo srdca poďakovať ľuďom, ktorí sa starajú o predčasne narodené deti. A že to teda nie je jednoduchá práca, chceli by sme im aspoň svojou troškou takto povedať ďakujem, že vaša práca jednoducho má svoje plody, má svoj význam a robíte ju dobre. Ďakujeme. Krstná mama, doktorka Soňa Molnárova, nech sa páči. A je mi veľkou cťou byť krstnou mamou, takže tú knižočku môžeme teraz pokrstiť. Pripravený je fialový prášok. Táto farba symbolizuje Svetový deň predčasne narodených detí, ako aj ocenenie purpurové srdce. Potom si povieme presne, ktorá časť ocenenia čo znamená. A knižka je krásne pokrstená. Želáme. Takže pre hlavnú hrdinku má krstná mama tiež prekvapenie veľké. Ja by som knižke zaželala, aby naozaj pomohla čo najviac rodičom, ak sa dostanú do takejto situácie, aby to pre nich bola taká motivácia a možno taký návod, ako to všetko zvládnuť.
A ešte raz spomeniem, že knižučku si môžete potom po skončení akcie zakúpiť vo foaje a všetok výťažok pôjde už spomínaným oddeleniam. Ďakujeme pekne. No aby ste mali predstavu, ako je ladená táto knižka, tak si dovolím prečítať istú časť. A teraz dovolte, aby sme sa zase povenovali hudbe. Pripravené je združenie Overtime a o čo presne ide, to nám povie jeden z členov Robo Opatovský. Príjemné počúvanie. There used to be a grand tower alone on the sea. You became the light on the dark side of me. Love remains a drag that's the high and the never be. But did you know when it snows, my eyes become large and the light that you shine can be seen. Baby, I compare you to a kiss from a rose on the grave. Ooh, the more I get of you, the stranger it feels, yeah. Now that your rose is in bloom and light hits the gloom on the grave. Ak nám niekto pomôže, patrí sa poďakovať. No a teraz je čas, keď my síce ďakujeme od všetkým tým prítomným, ktorí sme už videli, ale teraz je také špeciálne poďakovanie, už sme hovorili o oceňovaní Purpurové srdce a práve teraz to prichádza. Chcem povedať veľké ďakujem tým, ktorí pomohli nielen predčasne narodeným deťom, ale aj ich rodičom. Nemôžeme oceniť všetkých, to by sme tu boli naozaj aspoň týždeň. A tak občianske združenie Maliček každoročne oceňuje 3 dôležité osoby, ktoré si zaslúžia toto poďakovanie. A ja by som o tomto ocenení povedala, že naozaj nie je iba slovenské ocenenie, ale je to vlastne celosvetový projekt. Je to myšlienka Preemie Hearts, čo znamená srdcia predčasniatok. A táto snaha vznikla, aby sa vyplnilo to prázdne miesto, ktoré majú rodičia, keď sa dostanú do tej situácie a strieda sa stav obáv, nádeje, beznádeje, slovom veľmi ťažká životná situácia. A je tam to malé purpurové srdiečko, ktoré svojou farbou pripomína tú farbu tých novorodení. A tak určite ste videli aj fotky, keď ste išli po schodoch, tak ste videli tie detičky z krajúčké, väčšinou maličké a sfarbené do purpurova. Symbol malinkého srdiečka spája práve tieto deti a ich rodičov a ako som už povedala, tá purpurová farba kráľovská, znamená kráľovský oddíl, sklo, z ktorého je to srdiečko vyrobené, vlastne predstavuje tú krehkosť, ale zároveň aj silu. Štruktúra každého srdiečka je vlastne neopakovateľný životný príbeh každého predčasniatka a slza, ktorá steká zo srdca, predstavuje slzy tak rodičov, ako aj príbuzných, či už od tej radosti, strachu a obáv, všetko sa to tam totiž mieša. To prvé ocenenie dostane pani doktorka a najprv si povieme, za čo bude. Je to pre osobnosť neonatologickej sekcie Slovenskej pediatrickej spoločnosti. Chcem odovzdať docentka doktorka Marta Benedeková za neonatologický výbor. Poďte medzi nás, poprosím. Doktorka Mária Vacková. Doktorke Vackovej som povedala, že jej kamaráde pediatria a neonatológia. Vyše 20 rokov pôsobí na poste primárky novorodeneckého oddelenia v Humendom, ktoré patrí k 13 oddeleniam na Slovensku, ktoré poskytujú intenzívnu starostlivosť novorodencom. Môžem odovzdať kytičku, ja budem potom pokračovať. Pozor na M-ku. Má pristúpené. Ešte by som pani doktorke povedala, že v 80. rokoch spolupracovala na rezortnej výskumnej úlohe Ministerstva zdravotníctva venovanej
venovali problematike porúch dýchania u nedonosených detí, ktoré výsledky výrazne posunuli dopredu starostlivosť o novorodencov s tzv. Bubble Spa. Spomedzi svojich členov ju na ocenenie Purpurové srdce tajným hlasovaním zvolili členovia neonatologickej sekcie Slovenskej pediatrickej spoločnosti, ktorí si ju nesmierne vážia za jej prínos v oblasti neonatológie. Ešte raz blahoželám. Aby som nepovedala, že mám obrovskú radosť, že takej významnej neonatologičke, ako je doktorka Vastrová, môže mňa osobne za všetkých neonatologov poblahoželať. Dobrý večer prajem všetkým. Som veľmi dojatá a veľmi pekne ďakujem za ocenenie. Chcem sa poďakovať všetkým svojim kolegom, ktorí mi dali hlas, ale ja sa chcem poďakovať predovšetkým deťom, o ktoré sa staráme, a ich rodičom. A v neposlednej rade ďakujem občianskemu združeniu Malíček, že takúto krásnu akciu organizuje. Človek môže byť šťastný a robiť to, čo ho nielen živí, ale čo ho aj vnútorne naplňa. A ja som v živote toto šťastie mala. Ďakujem ešte raz a prajem pekný večer. Ocenenie je pre osobnosť Malíčka. Cenu odovzdá pani Ľubica Kajzerová, predsedníčka občianskeho združenia Malíček. O chvíľočku k nám príde. A ocenenou je docentka doktorka Darina Chovancová, prednostka novorodeneckej kliniky Mikuláša Rusnáka. Dobrý večer. Profesijným zameraním docentky Chovancovej je neonatológia, perinatológia, pediatria, ultrazvuková diagnostika, humanizácia pôrodníctva a starostlivosti o novorodencov. Ocenenie Purpurové srdce udeľuje občianske združenie Malíček docentke Chovancovej na návrh rady a členov združenia za jej výrazné prispievanie nielen k zlepšeniu starostlivosti o nedonosené deti, ale aj za dlhodobú podporu občianskeho združenia Malíček a jeho práce. Túto mimoriadnu cenu venujú pani docentke najmä rodičia predčasne narodených detí, ktorým zostala v pamäti z rozhovorov v tých najkritickejších obdobiach. Blahoželám. Dovolím si poďakovať pani docentke a odovzdať jej cenu za všetkých rodičov, ktorí skutočne si určili svoje na oddelenia a naučia o dobrej pamäti. Všetko dobré. Ešte raz dobrý večer. Ja som veľmi dojatá. Veľmi si vážim toto ocenenie. Ja by som chcela povedať, že som tu aj vďaka mojim milým kolegyniam, ktoré už sú na dôchodku a kde som sa v podstate začala neonatológii venovať na nemocnici na Bezručovej pri Modrom kostolíku, ktorí mi dali základy toho, z čoho doteraz žijem. A takisto veľmi pekne chcem poďakovať všetkým svojim kolegom, kolegyniam, sestričkám a samozrejme som veľmi rada, že môžem byť niekedy tou barličkou pre rodičov, ktorí naozaj od príchodu na gynekologicko-pôrodnícku kliniku s nami spolupracujú a ktorí mnohokrát musíme vlievať nádej a pomáhať im, aby cez to náročné obdobie, ktoré naozaj ich čaká pri predčasnom pôrode, aby sme ich sprevádzali a aby sme im poskytli pomoc. A nielen teda starostlivosť o ich bábätka, ale aby sme aj ich nejako povzbudili a dali im nádej. Takže ja veľmi pekne ďakujem a ďakujem aj svojej dcére, ktorá mala toľko trpezlivosti, keď som bola na cestách na najnižšie, že som teda ju pustila, že bola malá, ale som mohla priniesť nové skúsenosti. A všetci, ktorí ma poznajú, vedia, že sa snažím vždy tie najlepšie a najlepšie veci priniesť a aplikovať ich naozaj len v prospech našich pacientov a im ďakujem za trpezlivosť, že to so mnou vydržia. Ďakujem. Tretie
života, kandidát do tej spoločnej občianskej združenie Malúčka a neonatologická sekcia Slovenskej pediatrickej spoločnosti, teda odovzdáva Jana Žitňanská, poslankyňa Európskeho parlamentu. A ocenenou je pani Anna Zokerová. Blahoželáme. Anna Zokerová, oblasti filantropie a charity sa angažuje od roku 1998, stála pri vzniku nadácie Orange, vtedy to bola ešte nadácia Voltel. Od roku 2009 je okrem iného jej správňou a svojou činnosťou prispieva k podpore vzdelávania, regionálnych komunít a sociálnej inklúzie. Ako riaditeľka plesu v opere rozvíja jeho dobročinný rozmer, vďaka ktorému boli v minulých rokoch finančne aj morálne podporené perinatologické centra a detské kardiocentrum. Andra Zokerová je zároveň predsedničkou asociácie firemných nadácií a ako súkromná osoba podporuje viaceré neziskové organizácie. Ďakujeme za všetko a blahoželám. Dobrý večer všetkým. Toto je pre mňa taký mimoriadne zvláštny moment, napríklad aj preto, že som netušila, že Janka, s ktorou sme boli na študijnom pobyte v minulom tisícročí, mi raz ako europoslankyňa bude odovzdávať takúto krásnu cenu. Veľmi si to cením, veľmi si to vážim. Ja som mala niekoľkokrát tú príležitosť a čest odovzdávať ocenenia ľuďom, ktorí robia tento svet lepším. A je to prvýkrát, kedy ja dostávam cenu od ľudí, ktorí robia dobré veci. Čiže som to ja trošku sa klepem, ďakujem a chcem sa teda zvlášť poďakovať dámam, s ktorými som mala možnosť spolupracovať minulý rok v rámci plesu v opere. Bola to pre mňa veľmi vzácna príležitosť a veľmi sa teším, že ples v opere plní aj tento dobročný rozmer a že sme spoločne mohli aj vyzbierať peniažky, ale aj trochu viacej hovoriť o problematike, o ktorej ľudia menej vedia. Veľmi si to cením a všetkým vám veľmi držím palce a obdivujem všetko, čo robíte. Ďakujem. Máme za sebou 3 ocenenia Purpurové srdcia a máme ešte jedno prekvapenie, je to pre magistru Ľubicu Kajzerovú. Nevie o tom, tvári sa prekvapenie, nehrá to naozaj prekvapená staničná sestra na novorodeneckom oddelení kliniky Mikuláša Rusnáka. Áno. Samý mám od narodeného chlapca, ten je však teraz dospelým mužom. A v každom prípade celý život pôsobí na neonatológii a tak rodičia, deti, ktoré sa s vami stretli, vám chceli veľmi pekne poďakovať za všetko, čo pre nich robíte, nielen pre deti, ale pre tých rodičov, s ktorými sa rozprávate, pomáhate im vlievať nádej, že všetko môže aj dobre dopadnúť. A v mene všetkých tých rodičov, taktiež z občianskeho združenia Maličko dozdá ocenenie a poďakovanie Sofia Dorociaková, taktiež mama dvojčiek predčasne narodených. Občianske združenie Maliček a je to ona, ktorá stojí za tým, že odozdávame ocenenie Purpurové srdce. A teraz už máte slovo. Ďakujem pekne. Rodičia si niečo vymysleli, teda netušila som. Ja veľmi pekne ďakujem za všetkých, s ktorými som sa kedy stretla, ktorých mám dlho v pamäti, niektorých naozaj už dospeli. Mnoho vás je tu, ale ďakujem aj kolegom, ktorí ma podporovali ma už od narodenia syna, boli ochotní znášať možno aj moje také iné pohľady už na rodičov a som rada, že prijali tie pohľady, pretože od nástupu naspäť po materskej som mala pocit, že každé to dieťa je tak trochu moje, takže možno preto vždy mu stojím tak za chrbátom. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme.
Ešte raz všetkým blahoželáme, hlavne ďakujeme za to, čo robíte pre všetkých tých, ktorí pomáhajú a starajú sa o predčasne narodené deti a ich rodiny, ktoré to znášajú taktiež spolu s nimi. A teraz chvíľka hudby a overtime. The crowd, we are coming out. Got my flash on, it's true. Need a picture of you. It's so magical, we'd be so fantastical. Leather and jeans, garage glamorous. Not sure what it means, but this photo of us, it don't have a price. Ready for those flashing lights, 'cause you know that baby I'm your biggest fan. I'll follow you until you love me. Paparazzi, baby, there's no other superstar. You know that I'll be your paparazzi. Promise I'll be kind, that I won't stop until this girl is mine. Baby, you'll be famous, chase you down until you love me. Paparazzi, I'll be your boy, but stage at a show, velvet ropes and guitars, 'cause you're my swing star. And between the sets, eyeliner and cigarettes. Shadow is burnt, you'll dance and we turn. Your lashes are dry, purple teardrops I cry, and don't have a price. Loving you is cherry pie, 'cause you know that baby I'm your biggest fan. I'll follow you until you love me. Paparazzi, baby, there's no other superstar. You know that I'll be your paparazzi. Promise I'll be kind, that I won't stop until this girl is mine. Baby, you'll be famous, chase you down until you love me. Paparazzi. I'm your biggest fan, I'll follow you until you love me. Paparazzi, baby, there's no other superstar. You know that I'll be paparazzi. Promise I'll be kind, that I won't stop until this girl is mine. Baby, you'll be famous, chase you down until you love me. Paparazzi. Ďakujem pekne. Takže dámy a páni, to bola skladba, ktorú napísala Lady Gaga, ale keby možno žila v 40 alebo 30-40 rokoch, tak by znela možno takto nejak. No a teraz taká malá, my hovoríme taká hudobná vychytávka, pesnička, ktorú určite poznáte. Je to z obdobia 80 rokov, kapela veľmi známa, ale skladbu, ktorú vám teraz zaspievame, ste nikdy takto nepočuli. Takže dámy a páni, malá hádanka.
people, so why should it be that you and I should get along so awfully? People are people, so why should it be you and I should get along so awfully? So we're different colors and we're different creeds, and different people have different needs. It's obvious you hate me, though I've done nothing wrong. I never even met you, so what could I have done? I can't understand what makes a man hate another man. Help me understand. People are people, so why should it be that you and I should get along so awfully? People are people, so why should it be that you and I should get along so awfully? Now you're punching and you're kicking and you're shouting at me. I'm relying on your common decency. So far it hasn't surfaced, but I'm sure it exists. It just takes a while to travel from your head to your fist. I can't understand what makes a man hate another man. Help me understand. People are people, so why should it be that you and I should get along so awfully? People are people, so why should it be that you and I should get along so awfully? Can't understand what makes a man hate another man. Help me understand. People are people, so why should it be that you and I should get along so awfully? People are people, so why should it be that you and I should get along so awfully? I can't understand. I can't understand. I can't understand. Ďakujem pekne. Overtime. Takže dámy a páni, dáme ešte jednu, aby to nezostalo také smutné. Na tom albume Overtime mám aj jednu vlastnú skladbu, ktorá má názov Jediná. A teraz vám ju zaspievame. Mám ju rád, pravdu povediac už rokov pár. Mám ju rád, najviac ako sa len dá. Kvôli nej viedli moje kroky pred oltár. Snáď to vie a je si toho vedomá.
Napriek tomu, že sme odlišní, aj keď je vyššia a ja nižší, nikým som si nebol viac istý, je mojou femme fatale. Kvôli nej po horúcom uhlí bosý prejdem, kvôli nej robím tieto veci rád. Snáď to viem, že ju nesklamem a nepodvediem, snáď to viem, že je pre mňa jediná. Chcem s ňou zájsť na miesta, kde mesiac zapadá. Chcem s ňou nájsť na Sahare vodopád. Sám neviem, ako mágiou ma ovláda. Som s ňou rád, odsúď ma alebo cháp. Napriek tomu, že sme odlišní, ona hlasnejšia, ja ten tichší. Nikým som si nebol viac istý, je mojou femme fatale. Kvôli nej po horúcom uhlí bosý prejdem, kvôli nej robím tieto veci rád. Snáď to vie, že ju nesklamem a nepodvediem, snáď to vie, že je pre mňa jediná. Dámy a páni, Tomáš Gajli klavír, Robo Ragan kontrabas, David Hodek bicie, moje meno Robo Opatovský, ďakujem pekne. A pomôžte nám. Napriek tomu, že sme odlišní, ona hlasnejšia, ja ten tichší. Nikým som si nebol viac istý, je mojou femme fatale. Kvôli nej po horúcom uhlí bosý prejdem, kvôli nej robím tieto veci rád. Snáď to vie, že ju nesklamem a nepodvediem, snáď to vie, že je pre mňa jediná. Kvôli nej horúcom uhlí bosý prejdem, len kvôli nej robím tieto veci rád. Snáď to vie, že ju nesklamem a nepodvediem, snáď to vie, že je pre mňa jediná. Ďakujem pekne. Ešte raz ďakujem vám pekne za pozvanie. Bolo mi veľkou cťou. Takže na záver ešte zo pár slov, čo nás čaká, pretože niečo naozaj úžasné sa práve teraz deje, napríklad v Bratislave a aj iných slovenských mestách. Čo to je? Blíži sa nám už záver večera a ja by som chcela povedať, že vonku sa nám síce zotmelo, ale dnes bude tá noc troška iná, bude purpurová v Bratislave. Bratislavský hrad sa nám rozžiari purpurovou farbou, Košice sa pridali chrámom svätej Alžbety, ale aj súsoším Imakuláta. A v Prešove bude svietiť vodárenská väža, takže pre nás, pre rodiny, pre všetkých, ktorí sa venujú deťom, dnešná noc bude ružová, purpurová, tak aby sme sa pridali aj k ostatným metropolám, ktoré svietia na ružovo v tento sviatočný deň. Chcela by som sa zároveň aj poďakovať všetkým účinkujúcim, ktorí prijali pozvanie a boli tu večer s nami. Chcem sa poďakovať vám všetkých, ktorí ste prijali pozvanie a prišli ste medzi nás, kolegovia, rodičia, všetci, ktorí sa staráte o deti, aj známi, rodiny. Takže veľmi vám ďakujem, že ste si našli chvíľku času a strávili ste ho s nami. Ďakujem aj všetkým oceneným. Vážim si vašu prácu a som rada, že ste tu boli medzi nami. Ďakujem vám. Ešte možno, že ste si všimli už tie fotografie. Chcela som vás upozorniť na výstavu. Je to vlastne taký projekt, ktorý robíme v rámci celej Európy. Sú to príbehy detí s fotografiami, aby ste vy sami videli, ako tie deti vyrástli, ako sa mali, a sú to vlastne príbehy detí, za ktorými stoja určité čísla predčasných pôrodov. Takže popozerajte si a popozerajte ľudí, pretože sú tu medzi nami. Ďakujem. Ďakujeme.
A my samozrejme ďakujeme pani Kajzerovej nielen za záverečné slova, ale aj za to všetko, čo robí pre deti a ich rodiny. A teraz naozaj taktiež už len mi ostáva poďakovať vám, dámy a páni, aj všetkým deťom, že ste si našli čas a prišli ste na dnešný slávnostný večer. Musím vrátiť bábiku, ja viem. Dnešný slávnostný večer pri príležitosti Svetového dňa predčasne narodených detí. Želám vám ešte príjemný zvyšok večera, hlavne veľa zdravia a keď budete odchádzať domov, určite sa pozrite na ten Bratislavský hrad. Bude naozaj iný ako po iné dni. Pekný večer.